Ste si istí, že lanko, ktoré používate na kosenie, je to správne? V tomto videu si predstavíme, podľa čoho sa pri ich výbere rozhodnúť. 2 až 2,5 mm lanka používame na jednoduché kosenia, okraje trávnikov, nie veľmi prerastenú trávu. Hrubšie do tých 3 mm, od 2,5 do 3 mm používame už aj na tie väčšie veci, hustejšiu trávu, vyššiu trávu, burinu a podobne. A do tých 4 mm od 3 používame už naozaj aj na tú húževnatú, letnú, zdrevnatenú burinu. Druhým rozhodovacím faktorom je samotný profil lanka. Okrúhle, štvorcové, viachranné, špirálové. Okrúhle lanko je tá stredná zlatá cesta. Pokosí trávu a je pomerne odolné a aj pomerne tiché. Štvorcové lanko je pre tú húževnatejšiu burinu, trávu, hustú trávu, vysokú trávu. Na druhej strane je pomerne hlučné a rýchlejšie sa trhá ako klasické okrúhle. Viachranné lanka spájajú skôr tie výhody okrúhlych a štvorhranných laniek. Sú o niečo odolnejšie ako štvorhran a sú aj tichšie. Ak ste si není istí rozhodovaním sa, ktoré lanko použiť, vo Veľkom Kýri alebo v Nitre v predajniach Boel vám radi poradia.